Už točíš? Je. Čo? Je. Aj tak to potom vystrihni, ale... A prečo? Môžem ti to zeditovať? Prečo ja viem editovať? Dobre. Kartička! Je. Utekaj! A to znie ako tá kačka reálna. Tá stolu. Fakt? Hej. Úplne také isté sound efekty robí. Ja vlastne, hej. Naložím ju do vozíka. Tak a už prestala. Už si ju tam stoval. Daj si ju do inventára. Počkaj, idem ku tebe. Ja som si zlakol, že už je tu diera, že spadnem dole, ale... Kamera, aha, pozeraj. Nakladaj. Nakladaj. To tam poďme rovno odniesť. Dobre, tak tam odnes. Ale počkaj, musí sa dostať hore. Aha, to otriskam. Tak to hotovo. Jo. Lukáš si to otriskal, lebo ja to odnesem tam. Haló, žabička, kde si? Ja som... Kaj senát. Au. Poď sem, tu je niečo napísané. Počkaj, tam je... A pozri, tu je hore, tu je meč. Každopádne, poď sem, tu je meč. A tam je nejaká vecička. Aha, takže toto je library. Tu je meč. A tam hore... Gatorade. Úplne... Ahoj. Hopla. Asi to nebude dosť, myslím. Ja tipujem, vieš čo ja tipujem, že tu bude? Počkaj, ja to tam idem dropnúť. Dobre. Tak nie, ale počkaj, toto zoberiem. Aha, to tam dotiahneš. No, hej, pretože mám ten range upgrade. Ja. Pomoc, ale no tak, nie, rýchlo, beri ju. Berem. Chod to odniesť. Poďme to odniesť, to máme dosť peniazy. Je naživu? Aha, tu je. Ale niečo to zabilo. Niečo to tam zabilo. Kde si? Tu. Dobre. Tam, ale tá katička tam niečo zabila, ale nie tú hlavu. Ja som videl, jak tam niečo zabila. To bol invisible, podľa mňa. Jaj. Akože duch tam bol, podľa mňa. Dušná. Trošku tam bola. Kocka. Taký frajer, že zdvihneš sám. A kde je ten... A tu. Meč, samoseč. Tam zoberem. Hopla. Nie. Pomoc. Tak, dvere. Tak, hotovo. Je tam ešte furt? Nie. Tu je tá katička. Idem zobrať rábroda. Dobre, zober katičku. Čo sa tam sekáš? Lukáš? A kde si dal tú kocku? Kam si mi išiel? On išiel tam s tou kockou. Na druhej strane. Dobre? Než, no. Aha, on určite bežal a spadol do tej diery. Ja to nemáš. To stačí. To nestačí. Ma zaujímavé, prečo s tou kockou išiel rovno. Legit, nechýba to, že som to obuchal zase. Tu extraction. To čo sú za schodíky? Nespadol do toho, do tej lavy. Bombičky. Ja tu vytrhnem len veci, ktoré budú vtipné.
Ty si tam spadol do tej diery, však? Je. A ten dron tam spadol s tebou? Neviem. Lebo ja som ho tam nenašiel, ten dron. Možno, poďme tam späť, že možno ho nájdeme. A tú kocku si zničil, ale Ja viem. Ty prečo si tam? Ty nevidíš nás, my nevidíme teba. Dobre. A kde je? Tuto je. Čo to je? Ukáž, pozri, čo má. Kamaráde, vypušnina. Dober, ty. Ok, ale ja zase spadnem do tej diery. Ale nie, a tú kačičku, to si... To znamená, kačička nám je jedna. A to sa nám respawne tie veci, ale kačička nám môže byť jedna. Je tu niekde, Aha, tam je pani. Čo sa stalo? Kamarát, Ghost ma zachránil. Ja som ti veľmi vďač... Oko. Kde je zasa? Daj pozor, keď pôjdeš hore. Tu spadla kačka do lavy a zabila. Dobre, pozor, Džura.